Takže čaute ľudia, vítam vás v druhej časti prvého videa. Tak, musel som to rozdeliť, lebo potom pomalý upload. Asi to bude na 3. Tak. Ale je to drsné, mi sa to strašne hráta páči. Ale škoda, že to demo, no, ale vykantríme ich. Dobre, idem dole. Kadiaľ. Aha, schody. Som slepý. Dobre, chlapci, kryjme sa. Je to dobre, v pohode, ono, uhni. Wow. Tak, ďalšie dole. Včko. What? Dobre, ďalší dole. Ty kokos, ale mi to jde. Tam bol. Čakajte, kde máme ísť? Nejaké 124 metre. Chlapci zlatí. Pozor, granaty. Ty kokso, niečo nám tu vybuchlo. Čakaj, čo? Niečo mám zobrať. Aha. Ústy. Tak to si chcem vyskúšať. Tanky? Či? Hej. What? Ešte raz. Aha, ich to asi zničí. Ale to buchne do toho Aha, zameriavačka do vzduchu. Dobre, chápem. Že ono to vyletí do vzduchu. Dobre, ja to pustiť chcem. Brať svoju zbraňku a bežíme rýchlo. Neviem, aký je čas, zatiaľ to ešte nechám. Kalika. Dobre, chlapci, ideme, chlapci zlatí, ideme. Bež. Ty možno máš času, ja nie. Viem trošku ovládania, som si to pozrel aj... A v tom, že by som nebol až taká lama, tak som si to trošku vyskúšal, preto som bol zo začiatku tak vedel, kde máme ísť a teraz som sa stratil. Aha, tu? Čeby? Lebo sa blížime. Tank. To dúfam, že je náš. Ale asi áno, lebo strieľa po týchto bastardov. Ty kokos, videli ste ten headshot? Chlapci zlatí. Chlapci zlatí. No jo. Tahle to vyzerá vojna. Čakaj, vynichol. Aha, keď vozidlo horí, tak máme utekať. Dobre, chápem. Dobre chlapci zlatí. Teraz možno hovoríte, že kopírujem Selasiho, alebo kto to tak hovoril. Takto sa mi zdá, že hovoril. Sledujem československú YouTube scénu. Tak viem niečo. Tak, ja to teraz rýchlo preruším.